Ja som tu zase a zdravím vás z Miloti, kde sa zase konala perfektná akcia zameraná na spoznávanie nových ľudí, degustáciu vína a v tomto čase sa rodil burčiak. Mnohí už prišli piatok večer, aj keď akcia sa konala až v sobotu. Bola to výborná predpríprava. A 20. septembra roku pána 2025 o 15. hodine to v Miloticiach vypuklo. Na tejto akcii som už raz bol a už poznám zo pár ľudí, ale čo je krajšie, už zo pár ľudí poznám. Prekvapilo ma, že pri vstupe ma automaticky odškrkli z listiny registrovaných. Hneď preberám svoj plán, pohárik, dostávam rúžovú pásku, aby som vedel, že patrím k tejto komunite a môžem pomaly vyrážať. A hneď pri kultúrnom dome bola prvá zástavka Vinárstvo Budíš, kde som skontroloval, či sa im nepokazila kvalita rúžového vínka. Toto André Rosé od Tomáša Budíša mi minule chutilo veľmi a naozaj nič sa na tom nepokazilo. Hneď potom som sa mohol vydať na cestu, alebo ako si zoberieme kalváriu po vinných pivničkách. Na túto púť do miestnej časti Šídleny som sa nevybral sám. Prichádzali sem ďalšie desiatky a stovky ľudí, ktorí mali záujem o túto spoločenskú akciu. A okrem 4 partnerských vinárstiev ste tu mohli navštíviť aj ostatné, ktoré sa v tejto lokalite nachádzajú. Úplne všetky tieto sklípky vám nepredstavím, ale pri niektorých sa zastavíme. Medzi prvými, ktorý som navštívil, ma hneď privítal majiteľ sám Tomáš Rahulka. Ahoj. Ahoj. Bolo pre mňa prekvapujúce, že toto vinárstvo som navštívil minule, dostal som sa dole do sklípku a urobil som si z toho malý pohľad a dnes sa tu cítim ako starý známy. Sedíš a už v spoločnosti šarmantných výborné. Dnes som sa vďaka majiteľovi mohol dostať do miesta, kde sa pripravuje burčiak. V tomto vinárstve to skrátka žije, o to sa postaral aj jeho švagor Martin. Suzevočák udírák, vypíte to, ja na to čekám. Tento malý sklípek s veľkým srdcom prilákal veľké množstvo ľudí, ktorí sa tu zastavili a zabavili. Ako uvidíte za chvíľu, tak si tu niektorí aj zatančili. Tento sklípek by tu mohol mať kľudne napísané stroj na výrobu dobrej nálady. A na druhý deň potom právom patria k tomu tieto slova. Kde si včera bol? A nálada, ktorá tu bola naozaj strhujúca. Áno, neušiel som ani ja tomu. Už druhýkrát som tu tancoval na ulici. A ešte som sa k tomu aj tešil. No a pokračujem ďalej touto cestou rozprávkovým vinárstvom. Táto Morava je skrátka kraj veľmi príjemných a pohostinných ľudí, kde sa každý, kto sem príde, cíti veľmi dobre. Každým krokom, čo sklípek, to zlatý mok. Moja vinná kalvária sa dostáva na ďalšiu zastávku. Neverím. Áno, ďalšie miesto, kde už poznám týchto ľudí a degustujem priam tieto sveté značky. Tak ešte raz tým úsmevom. Minule som sa do tohto sklípku nedostal, ale dnes som dostal špeciálne pozvanie, tak sa tam poďte na to pozrieť so mnou. A teraz ideme na túto finálnu. Exkluzívnu prehliadku pozrieť, kde a ako toto vínko skladujú. Mne sa tu páčilo veľmi, som zvedavý, ako sa bude páčiť aj vám. Ty brďo, tak tu je teplota. Teraz mám takú náboženskú tému. Predstavte si, že som s Kristom, priamo u Kristov v tomto perfektnom vinárstve. A toto vinárstvo má jednu takú špecialitu, že tu sa mení voda na víno. Nebojte sa, robia to zrazná. Áno. A to najlepšie víno bolo vždy iba to z toho biblického príbehu. Takže u Kristov sa môžete zastaviť a môžete si byť istí, ako povedal na konci tej svadby ten chlapík, že všetci dávajú najhoršie víno na konci svadby, tak toto víno je to najlepšie, ktoré ten Ježiš Kristus stvoril. To je taková stará tradice, když se nalepí mince ve sklepě, tak se říká, že ten dotyčný, který tu minci nalepí, takže se sem vrátí. Aha, no tak ideme lepiť. Dostávam túto možnosť nalepiť si tu aj svoju vlastnú mincu, ale nie je to zadarmo. Pozrite sa, keď sem prídete, od svetla 45 cm, to je tá moja. To je známka, že sa sem vrátim. Niektorí Už to ponali moderno. Áno, už tu lepia aj kreditky. Tam máme po cestě svatého Urbana, patrona vinařů. Svatý Urban, patron vinárov.
A ďalej mi pán majiteľ ukáže ďalšie trofeje a ocenenia, ktoré vďaka vínu získali. Za víno, šampioni ve vínu. Ano, takže neklamí. A nejcennější šampion, co je, tak je tam nad dveřama. Je práve tento diplom. Takže v tomto vinárstve prechádza víno auditom svätého Urbana. Není to Ježíš Kristus, ale Peter Kristus a Nela a oni sa tu venujú s láskou tomu vínu. No nekúp to za ty peniaze. Veľmi pekne ďakujeme za túto prehliadku a odtiaľto pokračujeme ďalej. Neverili by ste, ako si ľudia tieto prehliadky obľúbili. Na každom kúsku tu človek nachádza krásne náranžované stoly a tu práve u Kundrátov sa na to pozrieme. Z diaľky ma to tu farebne láka. On je krásny, on bude ve videu. Tie farebné veci, ktoré sú tu, zastavili aj rýchlo idúcich cyklistov, aby sa podívali na tú farebnú krásu, ktorú tu ponúkajú. Do detailu. Krásne ozdobené. Výborná atmosféra v tomto mieste pri západe slnka s parádnymi dobrotami. Tunajší vinári majú skrátka svoje verandy otvorené pre každého. Dnešný sobotný večer je táto akcia naplánovaná do 8. večer, ale mnohým sa nechce ani pred záverečnou. Dnes to tu týmto večerom nekončí. Naopak, všetci sa potom presunú do kultúrneho domu, kde je pre každého nachystaná večera, ďalej zábava, ktorá trvá až do neskorej noci. Obsluha miestnej hospody mala veľa práce. Jedlo sa podávalo zase veľmi dobré a chutné. Hlavný degustátor David zhodnotil, že výborné. Posledná záchrana vznikla u Budíša. Na Slovensku je to minerálka, ale v Čechách sa to pije víc. A už potom len všetci na parkete to pekne vytancovať. Áno, ako vždy strhujúce, zase som sa nechal uniesť. Hlavné je, že v tomto vlaku dobrej nálady sa tu viezli všetci. Veľká vďaka patrí DJ Danimu, ktorý tu odvedol zase skvelú prácu. Potom už len prišlo večerné lúčenie a ranné vstávanie. A to je už z tohto príbehu všetko. Tak na budúce.